Po spustení aplikácie Project sú na domovskej stránke dostupné šablóny, z ktorých sa môžete inšpirovať pri vytváraní vášho vlastného projektu. Pozrieme sa na hlavné novinky. V šablóne začíname, kde sú teda k dispozícii vymenované a vyobrazené všetky dôležité informácie tejto verzie. Čiže kliknutím na tlačidlo Vytvoriť sa zobrazí úvodná obrazovka tejto šablóny, cez ktorú keď prechádzate, sa zobrazujú možnosti, kde môžete zadávať teda úlohy, prípadne ďalšie informácie. Takto si môžete potom pozrieť vlastne všetko, čo je v tejto verzii dôležité. Ak sa ale pozrieme priamo do Gantovho grafu, tak sú tu k dispozícii nejaké úlohy. Tieto úlohy následne sa zobrazujú graficky v tejto pravej časti. Každá úloha alebo úkon, ktorý robíte, má k dispozícii svoju kontextovú záložku, čiže k dispozícii tu máme nástroje Gantovho grafu, formát, kde je možné robiť ďalšie úpravy. Čiže napríklad je možné zobraziť si kritické úlohy, časovú rezervu, prípadne formátovať jednotlivé pruhy alebo upravovať. Samotné úlohy pridávate do tejto časti, kde potom následne môžete pridávať, že ktorá úloha je ako splnená, či je na 25%, 50% alebo 100%. Ďalej môžete pridávať pracovné alebo materiálové zdroje, no a cenu ich práce, aby ste následne vedeli vyčísliť finančnú hodnotu projektu. Čo je veľmi zaujímavá vec, sú zostavy, no a v rámci zostav zobrazenie tabúl. No a tieto tabule zobrazujú napríklad informácie o postupe prác, kde si jednoducho môžete pozrieť v pomerne zaujímavom dizajne informácie o projekte. Čiže ak by sme napríklad vybrali prehľad nákladov, tak k dispozícii, ak by tento projekt teda prebiehal, by sme mali vyobrazené náklady, zostávajúce náklady a percento dokončenia, taktiež potom ďalšie možnosti zobrazené v grafoch. Okrem toho sa dá napríklad zobraziť aj prehľad práce, taktiež je tu vidieť zostávajúca práca v hodinách, skutočná práca, prehľad práce zase graficky. Takže tieto tabule sú veľmi zaujímavé, hlavne na prácu s nejakými súhrnnými informáciami, aby ste vedeli, čo sa s projektom deje. V rámci jednotlivých možností je k dispozícii aj možnosť zobrazenia časovej osy. Táto časová os sa zobrazuje nad Gantovým grafom, kde sú potom zobrazené jednotlivé časti, buď konkrétne úlohy, míľniky, alebo si to rozdelíte na fázy. No a takúto časovú os následne môžete kopírovať do PowerPointu, prípadne do e-mailu. Čiže ak sa klikne v hornej časti do časovej osy, vyberiete formát, tak je tu k dispozícii kopírovať časovú os do e-mailu, do prezentácie alebo plná veľkosť. No a to následne môžete potom prezentovať rôznym projektovým manažerom alebo iným zúčastnením na projekte a nemusíte priamo mať k dispozícii aplikáciu Project, aby ste hlavné informácie odprezentovali. Taktiež samozrejme na páse s nástrojmi Projekt nastavujete informácie o projekte, čiže počiatočný dátum, ako sa má plánovať, či od začiatku alebo od konca projektu, plus ďalšie možnosti. Zostavy priamo sa dajú potom samozrejme zobrazovať aj pomocou Vizia alebo Excelu. Vizuálne zostavy môžete zobrazovať jednotlivé časti buď v grafoch v Exceli, prípadne v diagramoch vo Viziu. Cez ponuku súbor následne môžete potom spravovať jednotlivé kontá, ak by ste používali projekt web aplikáciu. No a takisto môžete používať možnosti exportovania, čiže vytvoriť súbor PDF, prípadne uložiť projekt ako súbor projektu vo verzii 2007, prípadne uložiť do Excelu alebo do iných formátov. Taktiež sú potom k dispozícii možnosti
tlače jednotlivých vybraných možností, ktoré máte práve na obrazovke. Aplikácia Project je veľmi zaujímavá na riadenie projektov už len preto, že nemusíte napríklad si ručne nejak v Exceli vytvárať gantovú schému vyfarbovaním jednotlivých buniek, čo je vlastne neefektívne, ale veľa používateľov práve takúto možnosť využíva, nakoľko Project nemajú k dispozícii. Nakoľko nie je súčasťou sady Office, ale je potrebné zakúpiť ho ako samostatnú aplikáciu.